Tým Valo sa posilnil na tým Bratislava. Na to, aby sme boli identifikovateľní na volebných hákoch, čo je v meste veľkom ako Bratislava dôležitá vec. Zbierame 10 000 podpisov, sme v uliciach. Veľmi sa tešíme z pozitívnych ohlasov, ja sa teším zo stretnutí, ktoré vďaka tomuto zberu podpisu absolvujeme. Je to pre mňa veľmi dôležité a pracujeme ďalej.